Milí priatelia, pekne vás pozdravujem. Včera sme mali naozaj krásny protest, ktorý bol pripravený pri príležitosti pietnej spomienky 78. výročia SMP. Nielen teda v Banskej Bystrici, kde bola zakázaná účasť verejnosti, ale teda takto verejne sme si pripomenuli aj na námestí Slobody v Bratislave našich dedov, našich pradedov, ľudí, ktorí bojovali v povstaní a ktorí bojovali za našu slobodu, za náš mier a samozrejme za náš štát. Treba povedať, že táto spomienka bola naozaj v duchu takého humanitárneho posolstva, ktorá má hovoriť o tom, že odkaz Slovenského národného povstania musí dneska ožívať možno dvojnásobne. Možno budeme svedkami druhého Slovenského národného povstania, a to nielen v Bratislave, ale možno na celom Slovensku. Netreba zabúdať na civilné vraždenie nacistami, ktorí vyvraždili ľudí či už v Kremničke, či už v Nemeckej, či už v Klaku, alebo v Ostrom Grúni, kde naozaj vypalili celé dediny a vyše 900 civilistov zavraždili. Treba poďakovať Červenej armáde a slovanským národom, ktoré prišli v tedajšom období na pomoc nám, v podstate našim ľuďom, našim lokalpatriotom a hlavne teda ľuďom, tým spomínaným dedom, pradedom, ktorí bojovali, a tým partizánom, ktorí išli do boja. Možno také premostenie, ktoré má veľmi veľký význam na Slovenské národné povstavenie, je to, že títo ľudia, Naď, Korčok, Čaputová, Heger, Matovič, vlastne zakázali, a Kolár, zakázali prístup verejnosti v Banskej Bystrici. Natoľko sa ich zlákli, že bolo zabarikadované naozaj pol mesta a celé múzeum SMP. Nebolo možné sa tam dostať, pretože z minulého roka sa báli, že naozaj by boli možno napadnutí, alebo nejakým spôsobom by ich ľudia vypískali a hádzali po nich vajcia. Toto reálne sa čakalo, toto reálne sa aj očakávalo, že sa stane, a títo ľudia, nemôžeme ich ani nazvať možno ľuďmi z časti, treba povedať, že táto znož, ktorá je vládnúca, jednoducho napáchala toľko zla, ako sa nepodarilo ešte nikomu. Ako vidíte, Matovič, ten si chodí po dovolenkách, ten sa zatajuje niekde pod palmičkou a jednoducho skrýva sa, pretože nedokáže vyjsť naozaj pred svetlo Božie a povedať s sklopenou hlavou proste pred Slovenskom, že dobre, poslal som to, odchádzam, jednoducho koalícia vydržia, niekto dovládne. Nie, proste tu sú mocenské záujmy. Premostenie k tomu ďalšiemu, že 406 tisíc podpisov, ktoré si Čaputová, Čaptava ani len nepozrela, ani nekomentovala o tom, že 406 tisíc ľudí odovzdalo podpis pod referendum, tak je len dôkaz o tom, že naozaj Slovensko sa stáva Ukrajinsko. Ja to hovorím stále, že toto Ukrajinsko sa nám jednoducho rysuje už na obrovskej mape, ktoré nám tu prichádza do popredia, pretože záujmy, ktoré hája v rámci Ukrajiny, to už nie je možné. Bude teda zmarené aj druhé referendum? Ukazuje sa, že po druhýkrát bude zmarené, pretože už ide prešetrovať otázku. No a to bude mať za následok už spomínané druhé Slovenské národné povstanie. Ja si myslím, že Dementovič, Čaputová, všetci títo prinášajú veľa obetí na Slovensku a budú tu veľké sociálne samovraždy, pretože to, kam nás ženie táto vláda do energetickej chudoby a doslova do obdobia prežitia, tak bude mať za následok skutočne spomínané sebevraždy. V mojich očiach, okrem skutočných hrdinov, ktorí bojovali za našu slobodu, mier a štát, to sú teda bojovníci, naši dedovia, pradedovia, partizáni. Treba povedať, že skutoční hrdinovia sú v mojich očiach aj tí, ktorí by som povedal, vydržali, nepolavili, a boli to naši neočkovanci. Tí jednoducho sú v mojich očiach hrdinovia, pretože odolali, nedali sa zastrašiť a vyhrali. A preto, milí priatelia, Slovensko je krásne, Slovensko od Tatier k Dunaju je naozaj krásne, vážme si ho, bojujme za ňo, pretože stále na Slovensku veľa ľudí, kde dobrí ľudia svoje srdce na dlani dávajú. Tak teda mier a pokoj do vašich domovov, do vašich srdc, nielen s mojim najnovším albumom, ktorý som vydal, pretože som s vami, Slovensko-Slováci, ako vidíte, som s vami, Martin Jakubec. A to krásne Slovensko bude naďalej aj nielen na Slovensku, ale poriadok a špinu ideme vyčistiť aj v Bratislave, pretože ako už mnohí viete, kandidujem na primátora
hlavného mesta Bratislavy, kde sa idem postaviť proti tejto liberálnej čvarge, ktorá naozaj ničí, drancuje a dezolátnym spôsobom ničí hlavné mesto Slovenska, ktoré nie je absolútne žiadnou európskou metropolou, ale je to len prestupnou zastávkou pre turistov, ktorí sa tu naozaj nemajú okrem možno hlavného námestia na čo pozrieť. A nehovoriac o domácich obyvateľoch, ktorí tu majú problém s parkovaním, kedy sa lubrikačné gely a kondomy dávajú bezdomovcom pod vedením tohto primátora Vala, a liberálne znože, ktoré sa tu aktivizujú, potrebujeme my jednoducho zastabilizovať a odstaviť ich od moci. Toto je môj hlavný primárny cieľ, prečo Martin Jakubec za naše krásne Slovensko ide do boja proti tejto liberálnej žumpe a postavíme sa im tvárou v tvár. Milí priatelia, onedlho s ďalším videom. Pekný deň.